bláznivá učiteľka v novom seriáli. Učiteľ si vytvára vlastné rozvrhy a tie krásne presklané triedy, všade plno slnka, obrovský priestor, ale aj najlepší dizajn vždy doplatí na najblbších používateľov. Rodičov. Mávajú a mávajú. Sme len kúsok od toho, že po nás začnú hádzať banány. Ale ja nie som opica. Bola raz jedna škola, aká tu ešte nebola. Už čoskoro na Jojke.